Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. V tejto sérii sa v šachovej časti snažím na stránke Chess-Tempo vyriešiť 5 úloh z 5. Štart. Som bielý, mám väžu, strelca. Super má tiež väžu a strelca. Mám napadnutú dámu, super, má napadnutého strelca. Tak ako to zahrať tak, aby som si dámu zachránil a strelca získal. Dôležité je postavenie veže a kráľa. Keby boli pri sebe, tak by ten ťah, ktorý chcem zahrať, veža na e6 nebol hrozbou, ale teraz keby sa rozhodol čierny, že mi zoberie dámu, tak ja mu zoberiem s tou vežou vežu a je to mat. Len je tu ešte jeden problém, že keby som to zahral tak, ako plánujem, väža na e6, tak on mi môže tú väžu samozrejme zobrať pešiakom. Tak musím to vymyslieť nejako inak. Čo keby som toho strelca vzal pešiakom? Ak mi zoberie dámu, tak čo zahrám ja? Tým pešiakom by som mohol dať šach. Vzal by mi ho kráľom a moje hrozby by sa vyparili. Takže vyzeralo to celkom nádejné, ale musím to nejako vymyslieť. Sice tento ťah veža na e6 bude nakoniec asi predsa len dobrý, pretože to vežou utočím aj na dámu. No ale čo, keď ma zoberie tým pešiakom? Zálohe tu číha ešte tento strelec, ale... Niečo tu prehľadám, ale čo? Môžem samozrejme zobrať dámu toho pešiaka, ale... Ale by som to nakoniec aj mohol urobiť, pretože vlastne tento strelec je vo väzbe. On mi nemôže zobrať toho pešiaka, pretože by dostal mat. Ale keby som zobral toho pešiaka dámov, on by sa mohol zachrániť tak, že by zahral ťah veža na C8. Takže ja budem musieť zobrať toho pešiaka pešiakom. Táto hrozba brania strelca zostane zachovaná a toho strelca aj získam. Mne nehrozí nič. Takže plán je nasledovný. Zjať pešiaka
na c5 a potom neskôr aj strelca na e6. Myslím, že som neprehľadol nič, tak berem toho pešiaka. A prehľadol som predsa len niečo. Nad týmto som ani neuvažoval. Dáma na b5. Opäť je tu tá hrozba matu. No. Pozriem si, či niekto tiež uvažoval nad ťahom pešiak na c5. No. Je tu ten ťah, ktorý som zamietol kvôli tomuto. Idem hľadať ďalej ten ťah D na C5. Nikto to neuvažoval, tak skúsime ešte počítač. Dáme si jednu líniu, strelec na D7. A problém je vyriešený. Pekné. Ale nie pre mňa. Takže klesol som o 5,5. Pekne. Tú hrozbu som v podstate videl, ale nenašiel som ten ťah dáma na B5. No. Pozrieme si predchádzajúcu chybu. Tu ani neviem, akú chybu som vlastne urobil. Nenašiel som tento ťah, veža na B8, ktorým ako keby vyťahnem toho kráľa ako keby z lastúry. Pretože keby ma zobral, dostal by v podstate mat. Pretože títo tri pešiaci, v našom prípade jeden pešiak nahradený dámou, sú dobrí, keď je tu tá veža. A ako náhle príde kráľ o tú vežu, tak je stratený. No a tu stále hrozí ten mat v podstate. Tu som myslím, že mal zahrať veža na F8. Ak sa vráti, tak by som ho tam ešte prenasledoval. Je tu ten komentár, veža na F8. Takže keby ma zobral kráľ na F8, ja mu dám šach, tadiaľ to sa pokusí utiecť, dáma na C7. Kráľ na F8, dáma na D8 mat. Sem nemôže ísť, tu je strelec. Takže kráľ na F8 je jediné ústupové pole a dáma na D8 mat. Tak si ten záver pozriem ešte raz. Takže šach, ústup, ďalší šach, sem nemôže ísť, taká tomuto strelcovi. Ideme späť. Tak nezačalo to dobre. Už budem riešiť minimálne 6 úloh. Takže cieľ, dostať sa do zelených čísel. Som bielý. Mám dve veže
a jazdca. Super, má dve veže jazdca. Takže je to vyrovnané. Čierny neurobil rošádu, čo by som mohol využiť. Nesmiem zabudnúť, že mi visí dáma. Keby som oddal šach vežou, jednoducho ma nemôže vziať to vežou, pretože by prišiel o dámu. Takže musí prísť ťah kráľ na E7. Kráľ na E7. Tým si ale spojí tie dve veže. Takže ja mám tú vežu, kráľ je na E7. Čo teraz? Nejako to treba zahrať tak, aby som získal, myslím, že túto väžu by som mohol získať. Pretože keď naskôr vymením dámy, ak nechce čierny stratiť dôležitý materiál, veľké množstvo materiálu v jednej osobe, v dáme, tak ma bude musieť to väžo vziať, čím väža už nebude kryť základný rad. A keď mu dám teraz šach, je to ešte potom možný návrat toho jazdca. A to prekazilo moje plány. A čo keby som začal tie moje akcie ťahom jazdec na E6. Je to vidlička. Takže ak nechce čierny prísť o dámu, tak mi zoberie toho jazdca pešiakom. Tým sa otvorí tento priestor. A získam vlastne tým niečo. Prečo som to chcel otvoriť? Opäť ako v tom prvom príklade, už to vyzeralo, že to už mám. A zrazu sa objavil protiťah, obrana za supera. Tak ideme to skúmať ešte raz, možno že som niečo prehliadol. Takže prvý nápad bol dať takto šach, to som plánoval. Až aby ma jednoducho vzal. Nemusí ma brať vežou, ale jednoducho ma zoberie s dámou. A nevidím problém za čierneho. Takže ten ťah veža na D8 to bola pravdepodobne úplná blbosť. Takže výmena dám a potom šach. To vyzeralo nádejne, ale príde ťah jazdec na E8. A čo teraz ja? Nevidím tam pokračovanie. Ale som nenašiel využitie pre tohto jazdca. Útočí na to pole F7. Veža na D7. Čierny vymení dámy.
Veža sa mi dostane na bod 7. A čo ďalej? Na tento bod budem útočiť dvomi figurami. Vyzerá to, že čierny ho nemá ako obrániť. Pre toho pešiaka by som získal. A že by potom ešte ďalšieho. Mám momentálne 6 pešiakov, super má 6. Takže som na ťahu. Takže keď zahrám ten ťah veža na D7, tak čierny ma môže brať aj jazdcom. No. Musím to ešte všetko raz prepočítať. Tak ktorý ťah je taký, čo sa mi najviac pozdáva? Výmena dám, veža na D8. Čierny môže aj ísť kráľom na E7. No to nie, to by prišiel o vežu, takže jazdec na E8. Niečo tu nevidím. Dôležité je to, že mi visí tá dáma. Môžem vymeniť dámy. Vyzerá to na druhú chybu po sebe, tak to som nečakal, takýto úvod. A neviem, prečo ma lákala tá opäť jazdca na E6. Zoberiem ma pešiakom. V podstate na tej pozícii nič nemení. Táto veža je mimo hry. Mám napadnutú dámu. Ak nechcem prísť o tú dámu v ďalšom ťahu, tak musím dávať nejaké forsírované ťahy. A predsa len tento jazdec môže zohrať dôležitú úlohu. Pretože keby som mu dal šach veža na D8, tak ak ma zoberie vežou, prichádza o dámu. Ak ma zoberie dámou, dostáva mat. No, tak toto som mal vidieť, myslím, že o mnoho skôr. Takže veža na D8. Berie vežou, prichádza o dámu.
Berie dámov, dostáva mat. A čo sa stane, keď tam dá jazdca? Prichádza o vežu. Takže veža na D8. S ústupom kráľa som ani nerátal. Teraz ako to zahrať, aby som získal materiál. Takže vlastne stále mi visí dáma. Kebyže zoberiem tú väžu na C8, on ma zoberia. Nič som nezískal. Šach môžem dať jedine takto. Vežou. Alebo zobrať tú dámu. Je to so šachom. Ak nechce prísť čierny o materiál, tak ma zoberie a príde o vežu. Takže beriem dámu a beriem vežu. Dobre, nakoniec to dopadlo dobre, ale stále som v mínuse. Úloha číslo 3. Som čierny, mám vežu a jazdca. Super, má tiež vežu a jazdca. Toho jazdca mám napadnutého. Ja mu utočím na jeho jazdca. Môžem si dovoliť toho jazdca vziať. Keby som to urobil, tak keby išiel biely na E4 kráľom. Utočím aj na jazdca, aj na vežu. Na jazdca už dvakrát, pretože utočí na neho aj veža. Tak ja by som čo zahral. Mohol by som mu dať vežou šach z pola E5, ale príde môj jazdca. Keby som niekde ustúpil, aj tak prídem od toho jazdca. Takže branie toho jazdca mi nič neprináša. Ja mu beriem jazdca, on mi berie jazdca. Ešte 2 minúty a vypnem kameru. Zmenili sa svetelné podmienky. Nepredpokladám, že tú úlohu dovtedy vyrieším. Takže nejako ustúpiť tým jazdcom, aby som si potom mohol dovoliť vziať tohto jazdca. Mohol by som mu dať tým jazdcom šach. Jazdec na E5. Keď mi na neho nejako zaútočí, kráľ na E4. Tak. Nemôžem brať toho jazdca, my som prišiel aj o vežu. Takže musí to byť niečo iné. Ja mu môžem dať šach aj z pola E1. Zaútočí na mňa kráľom. No a moje šachy by tým skončili. Musím si kryť jazdca.
Tak zase nemôžem brať tohto jazdca. No, takže vypínam kameru. A ju vypnem z prúdu. Napijem sa. A môžeme pokračovať. Takže čo? Vraciam sa k tomu prvotnému nápadu, takže zoberiem môj jazdca. On zahrá ťah kráľ na e4. No a príde môjho jazdca. Takže hľadám spôsob, ako vziať superový jeho jazdca a zachrániť svojho. Zatiaľ som na nič neprišiel. Nejaké vidličky tam nehrozia potom. Kráľ na e4, takže beriem jazdca, kráľ na e4. A čo teraz? Iný plán ako snažiť sa získať jazdca a neprísť o svojho jazdca tu pravdepodobne nie je. Navyše bielý má tú väžu aj krytú pešiakom na B2. Takže kde by som šiel? Aký šach by bol dobrý? Sú vlastne len dva možné. Z E1 neviem čo zahrať po kráľ na E2. Zatiaľ všetky úlohy, čo som dnes mal, mi robia problémy. Prvú úlohu som ani nevyriešil, aj keď tam som na to mohol prísť. Na druhú som nakoniec prišiel a teraz tu nemám žiadny pekný nápad. Na šachovnici pomerne málo kameňov, vtedy sa dá aj zaútočiť dvomi figurami na jednu. Ale v tomto prípade to tak nie je. Mám o pešiaka menej, takže
Výmeny by mi nejako neprospeli, keby zostali len králi a pešiaci. Môj král je navyše úplne v rohu. Bielý král je aktívnejší. No, musím vyskúšať možné šachy. Veža na F8. Dajme tomu. Je 18 hodín. Král na E3. Útok na jazdca. Opäť tu niečo prehliadam. Samozrejme môžem brať toho pešiaka na B2, kým len vyrovnám materiál. Ale ničím nehrozím. Ešte raz, veža na D5, beriem jazdca. Kráľ na E4. A teraz... Mám napadnutého toho jazdca dvakrát. Nejaký medziťah tu nevidím. Navyše potom ťahu kráľ na E4, tá veža na D5 mi bude visieť, keď s ňou niekde odídem. Bielý mi zoberie jazdca, vyrovná materiál. Nič nie je. Šachy sú možno len dva. S jasom na E1 a na E5. S vežou môžem dať šach spola F8. Tak dám veža na F8, kráľ na E4, útok na môjho jazdca. Niečo tu nevidím. Pravdepodobne aj po tom ťahu veža na D5. Kritický ťah je kráľ na E4. Ešte chvíľu porozmýšľam a potom budem musieť niečo zahrať, lebo mi naozaj nič také nenapadá, čo by som chcel zahrať, čo som ešte nevyskúšal. Pešiak B4, nezmyselný ťah, prichádza môj jazdca. Jazdec na E5. Čo hrozí, nič. Jazdec na E1. Kráľ na E2.
Moje šachy skončili. Tak asi nakoniec zoberiem toho jazdca na D5. Čo iné? Nevidím po žiadnom ťahu nič. Takže červená farba, chystaj sa. No. A tu som nevedel čo ďalej. Mám momentálne o jazdca viacej, ale čo zahrať? Tak, aby som toho jazdca uchránil. Môžeme získať pešiaka, ale tým len vyrovná materiál. Bielý mi zoberie jazdca. Ako si zachrániť toho jazdca? Keď mám napadnuté obe figúry a jazdca dvakrát. Aj bežou, aj kráľom. Že by ťah jazdec na B4. Pokrývam si vežu. No, toto bude to riešenie. Zostáva mi figura navyše. Bielý nemá ako toho jazdca napadnúť. Takže potom môžem niekde odísť s tou vežou a nemám žiadne problémy. Takže jazdec na B4. Tento ťah som dlho nevidel. Obranný ťah. Dva komentáre. A som plusový. 0,5. Takže trocha ťažké, trocha prefíkané, aby som to vyhral. Jeden chybný ťah a je to remíza. Takže pokračujeme úlohou číslo 4. Som čierny, dve veže, jazdec, super, dve veže, jazdec. Tento jazdec je celkom zvláštne postavený. Veže sa navzájom nekryjú, takže vlastne bielý má nekryté dve veže. Ja mám v podstate aktívnu iba dámu. No, táto veža je na polootvorenom stĺpci. Jazdec je vo väzbe. Tak čo zahrať? Otvoriť nejako postavenie toho kráľa. Ťahom D na E4. D na E4. Iný spôsob ako otvoriť pozíciu nevidím. Dáma nemá v podstate kam ísť.
Všade je super, napadá. Ešte môže zjať toho pešiaka na A3. Čím by sa dostala tá väža do väzby? Bola by terčom väzby, vo väzby bol tento pešiak, keby odišiel, prichádza o väžu. Takže tá väža je pohyblivá. V podstate, keby to aj bielý toho pešiaka pod na E4 zahral F na E4, tak nemám sa ako na toho kráľa dostať. Toto pole F4 kryje jazdec a kryje aj pole F6. Takže ten jazdec je na okraji šachovnice, ale kryje dôležité polia. Takže nie je až taký zlý, ako som si pôvodne myslel. Môžem otočiť aj mikrofón, dúfam, že sa to nejako neprejaví na zvuku. Prisuniem ho aj bližšie a pokračujem ďalej. Takže zatiaľ som nič nevymyslel. Jedine to, že otvoriť nejako tú pozíciu. Hrozí mne niečo. Ťah jazdec na F6, ale mám tu zatiaľ aj dámu, aj väžu. Možno, že si môžem dovoliť nejaký taký tichý ťah. D na E4. Zatiaľ mi nenapadá nič. Ale môžem ešte sa pokúsiť to otvoriť ťahom G4. Utočím ho na dámu. No na dámu, na väžu. Narazím zobrať toho pešiaka. Lenže ako on vstupí tu napadnutou väžou na G3. Keby som mu zobral pešiaka na F3, tu má väžu, sa dostane skôr bielý k útoku ako ja. Táto väža nemá veľa poličiek, kde by mohla ísť, ale môže ísť na H1 aj na G3. D na E4 len. To je také. Sice hrozba je tam E3. Šach, vidlička. Zapnem si svetlo, aj keď to vy neuvidíte, pretože kamera už je vyparená. Takže predsa to asi bude len ten ťah D na E4. Je tu aká taká hrozba. Keby ma bielý zobral. Dostanem na E4 väžu. A niečo tam možno bude. To je jediná aká taká hrozba, ktorá mi napadá.
nejaké útoky na túto väžu sa nekonajú. No čo, keby som sa zbavil tohoto jazdca. Jazdec na F6. Výmena by mohla byť, ale stále nič. V tejto sérii nebola žiadna úloha, ktorú by som rýchlo vyriešil. Dostal som sa do zelených čísel, ale vyzerá to tak, že sa vrátim späť do červených. No. Že by zobrať pešiaka 2, 5 pešiakov, 4 pešiaci. Zobrať pešiaka a potom hrať na týchto dvoch voľných pešiakov. Nebol by to zlý plán. Takže keby som zobral toho pešiaka na A3. Potom hrozím, že aj zoberiem pešiaka na E4, pretože tento pešiak by bol vo väzbe. Len na ťahu po dáma na A3 bude biely. Keby mi zobral toho pešiaka alebo ním postúpil dopredu. Ešte tu mám tohoto. Takže že by útok po krídle. Len nevisí aj tento pešiak. Keď sa dostane sem dáma, tak bude to celkom nebezpečné. Keby som zobral dáma na E3. Bielý dáma na G5. Hrozí šach spola G7. Musím ustúpiť kráľom, prichádzam o figúru. No, viacej hrobzieb vidím za bieleho ako za čierneho. Ťah G4. Keby ma zobral, chcete si odokrie kráľa, ale nemám mu ani ako dať šach. Ten jazdec, zvláštne postavený jazdec, to všetko kryje. Nejaké nápady sú tu, ale ten ťah dáma na A3 vyzerá byť príliš riskantný. Prišlo by dáma na G5. Čo keby som ja zahral vežou na G6? Budem sa musieť pomaly rozhodnúť.
že pešiak na A3 alebo pešiak na E4. Branie pešiaka na A3 vyzerá byť nebezpečné pre mňa. Dáma na A3. Dáma na G5. Dajme tomu, že tam idem vešou. Prídem aj od tohto pešiaka. Že by nakoniec predsa len to branie D na E4. Je to som aká taká hrozba E3. No a získať dvoch pešiakov v centre, to by mohlo stačiť možno. Dáma na E4. Že v tejto pozícii je možný ten ťah. Dáma na G5. Teraz môžem dať na obranu. Dokonca dám. Tak rozhodujem sa pre ťah. Pešiak D na E4. Moje úvahy k ničomu nevedú. Predstavte si, je to dobré. Už sa mi to stalo po druhýkrát tejto časti. Takže prišiel som tam o jazdca. Keď ho zoberiem, zoberiem väžu, takže keď ju zoberiem, tak hrozí tu ten ťah dáma na G5. Môžem predstaviť dámu. Myslím, že by som to mohol ubraniť. Tu väžu jednoducho musím brať. Inak by som prehrával o ľahkú figúru. Ani to ďalej nepokračovalo. Dokonca máme rekordný rating. Tak si pozriem komentáre. Takže pointa je taká, že tento ťah hrozí vilíčkou E3. A hrozí aj útok dáma na D4. No to je nejaké čudné, že tu má bielý dámu. Ale najskôr samozrejme by sme museli tú dámu odlákať. Pozrieme si, či tu nie sú nejaké varianty. Tu je niečo. Takže E4, D na E4, a keby bol ťah dáma na E3, tak by som zahral druhý ťah veža na B6. Koň na G3. Veža na B2. Dostávam do hry vežu. Kráľ na F1. Veža na B1. Kráľ na F2. Dáma na F4. Dáma na F4. G na F4. No to je dlhá varianta. To si pozrite sami. Takže pokračujem piatou úlohou. Som bielý,
Mám dve veže, strelca a dámu. Super, má vežu a dve ľahké figury. To znamená, že vyhrávam o kvalitu. No a čo zahrať? Otázka pri každom probléme. Nekrytý strelec. Zdvojené veže. Král má unikové pole na G7. Tak, keby som dal šach vežou na E8. Čierny ma zoberie. Ja mu zoberiem vežu. On mi zoberie vežu dámov. Môžem zobrať jazdca na B7, len prídem o dve veže a získam len vežu a jazdca. To by bola strata kvality. Takže musím nájsť niečo iné. To vežu nemôžem ísť ani na 7 rád, je to strelec. Takže som nevyužil svojich plánov tohto streleca. Keby sa mi podarilo nejako odlákať tú dámu od toho jazdca. Len nevidím tu žiadnu možnosť. Opäť problém na dlhé uvažovanie. Neviem, či to nebude rekordne dlhé video. Opäť musím preskúmať ten ťah veža na E8, ale nič tam nie je. Zoberiem mi vežu, čo som tým získal, nič. Ja mu zoberiem vežu, zoberiem a dámov. Odlákal som dámov, ale získam menej, ako som obetoval. Nejako obetovať vežu na E7. Hrozím zjať jazdca, takže čierny ma v podstate musí zjať tým strelcom. A ja tam dám ďalšiu vežu. Opäť dve figúry útočia na jazdca. No ale ten jazdec sa môže zachrániť ťahom jazdec na C8. Prišiel som o vežu, o kvalitu a nič som nezískal. Nejako mat na základnom rade nehrozí, to je ústupové políčko, potom unik sem. Keby som tú dámu nejako odlákal, dal šach, ide sem. Keby som tam dostal vežu, takže mi ju čierny nemôže vyhodiť, potom by to bol mat po dáma na F8.
Stačí tam dostať jednu väžu a má to len ako sa zbaviť dvoch obrancov. Čo keby som zahral strelec na D7. Ak by ma čierny vzdal väžou, nasledoval by šach. Vidička, útok na dámu. Takže vlastne by som za väžu a strelca získal dámu. Čo nie je. Príliš veľa, ale mohlo by to byť zaujímavé. Takže strelec na D7. Taký dosť zvláštny ťah. Potrebujem odvlákať sa základného radu jednu z týchto dvoch figur. Buď dámu, alebo väžu. Aby som potom jednu väžu obetoval na E8 a dostal sem dámu. Tieto tri figury potrebujem. Takže tú úlohu môže splniť iba ten bielopolný strelec. Takže keby som zahral to strelec na D7. Potom hrozím dať šach väžou. Ako ma čierny zoberie. Ďalší šach. Čo keby po tomto ťahu strelec na D7 začal čierny kráľ utekať. Kráľ na G7. Aj tak by som tamto väžo mohol ísť. No niečo by som tam možno, že potom vymyslel. Ale iný ťah ako ten strelec na D7 mi nenapadá. Strelec na D7. Beža na E8. Beža na E7, zoberiem ma so strelcom. Môžem tam dostať vežu. Sem dámu. Takže strelec na D7 vyzerá byť zaujímavý ťah. A asi ho aj zahrám. Beža na E6. Útok na strelca. Strelec sa môže schovať. No. Nie. Strelec na D7. O ten bod E8 myslím, že v tejto partii ide. Strelec na E8. Strelec na D7. Zahrám to. Opäť prekvapujúco. Už po tretí ťah som prekvapený, že to je dobré. Nemám to nikdy prepočítané dokonca, ale intuícia nejako mi pomáha.
teraz. Veža na E8 zoberie ma vežou, alebo ustupí na G7. Takže najskôr, keď ma zoberie, zoberie ma vežou, veža E8 druhá tam pôjde, je šach, zoberie ma dámou, ja mu zoberiem dámu stracom, postupí pešiakom dopredu a to pešiaka zastavím. A čo zahrám? Takže veža na E8 a kráľ sa schová sem. Ja potom môžem prepašovať dámu, takže kráľ sa neschová. Jednoducho budem musieť tie veže vymeniť. Teraz myslím, že vežo, aby to bola šach, aby to bol šach. No a tohoto pešiaka zastavím dámou, dajme tomu. Ale skadiaľ, počkaj. Takže dám mu šach vežou, veža na E8, dáma na E8, strelec na E8. Pešiak postupuje dopredu. Môžem ho zastaviť z pola D6. Takže beriem tú vežu. A teraz čo keby som ju zobral so strelcom? No, lepšie bude asi. Takže momentálne je stav taký, že prehrávam o ľahkú figuru. Keď získam vežu, tak budem vlastne mať o kvalitu viacej. A to je jedno, že či tú vežu beriem strelcom alebo vežou. A lepšie bude to vežou asi, lebo to bude so šachom. A čierny príde aj o dámu. Takže mi zostane dáma a strelec proti dvom strelcom. Dobre. 27 komentárov. D3 ako odpoveď na strelec na D7 je skutočne slabé. Kráľ na G7 vyzerá byť lepší. Strelec na D7, skvelý ťah. Pozeral som na tento problém nekonečne dlhý čas a ani som o tomto ťahu neuvažoval. Keby zahral H5, veža na E8, to nie je nič zaujímavé. Tak pokračujeme ďalej. Úlohou číslo 6. Prekvapujúco sme celkom pekne v pluse. Ale hodinové video. Takže mám vežu, 3 ľahké figúry. Super, má vežu, 3 ľahké figúry. Sme vyrovnaní. Na rade je čaj. No. Nevisí mi žiadna figúra, to som chcel povedať. Ale nie je to pravda, visí mi jazdec na C2. Super, takéto problémy s visením nemá. Takže, pretože materiál je vyrovnaný, je otázka, čo s tým jazdcom. Zachrániť sa dá, len ako ho zachrániť, tak aby to bolo súčasne aj nejaký útok. Ovládam túto diagonálu hlavnú, čo by mohlo byť celkom zaujímavé a v spolupráci s týmto jazdcom.
keby som zahral ťah jazdec na E1, tak mu útočím na damu a hrozím mu tu matom. Takže je to ako keby taká bylička, kde na jednej tej ihlici je materiál a na druhej je mat. Takže môže nejako biely pokryť obe hrozby, zabraniť matu a zabraniť strate damy. Takže jazdec na E1 a mat hrozí tu, takže tá dáma by kde musela ustúpiť, aby toto pole kryla. Takže jazdec na E1 a dáma by mohla ísť na F1. Čo by som zahral potom? Takže bude taká zvláštna situácia. Tu bude môj jazdec na E1, na F1 bude dáma. Čo s tým ja som ďalej? Alebo s tou mojou hrozbou. Takže mohol by som dať šach z pola F3 a získal prekvapujúco tohto jazdca. Tohto strelca. Tie figury sú od seba pomerne ďaleko. No to som si ja nepovedal, že táto figura nie je krytá. Takže vyzerá to tak, že jej osud je spečatený, pretože iná obrana ako dáma na F1 by tu nemala byť. No ešte by mohla byť obrana dáma na G3. Dáma na G3. No ale ten šach so ziskom strelca hrozí stále. Takže jazdec na E1. Pekný ťah. Strelec na C6. Takže teraz je otázka. Ja získam dámu. Super získa dámu. A navyše super mi získa tú dámu tak, že utočí na väžu. A väžou na toho jazdca. Takže ako to teraz zahrať? Takže branie dámy jazdcom by nemalo byť pre mňa dobré. Hrozí mi tam strata ďalšieho materiálu. No v takýchto situáciách, keď máme vzájemne napadnuté dámy, tak vtedy môže prísť desperado. Čo keby som mu ja na tú dámu zaútočil ťahom strelec na C4. Situácia nie je zmenená, len ja mám už o figuru navyše. Takže strelec na C4. Útočím mu na dámu, dokonca dvomi figurami. Takže teraz, keď on mi zobere dámu, a ja mu zoberiem dámu, dajme tomu, strelcom. Ten strelec už samozrejme bude na C4, takže ešte raz
beriem mu toho jazdca. Musím sa sústrediť, beriem mu jazdca. Takže vyhrávam o ľahkú figuru. Ak sa rozhodne čierny, čiže ja, pre tento ťah, strelec na C4, tak biely mi zoberie dámu. Teraz ja mu zoberiem dámu. Stále vyhrávam o tú ľahkú figuru. On mi zoberie väžu, tak už prehrávam o kvalitu. Ja by som mu teraz mohol dať ten šach a získať ľahkú figuru. Takže v priebehu tohoto všetkého ja získam dve ľahké figury a dámu. A super získa dámu a väžu. To sa mi zdá nejako celkom malý zisk. Čo keby som ja tou dámou jednoducho niekde odišiel? Len kam? Dáma ani nemá príliš veľa poličiek. A čo keby som ja jednoducho zobral tohto strelca dámov? Situácia sa nemení. Stále máme vzájomne napadnuté dámy, ale ja mám o figuru viacej. Takže toto by malo byť to riešenie. To je taká pozícia, ktorá je pre mňa vždycky taká zvláštna. Je to také zvláštne, že keď máme vzájomne napadnuté dámy, tak si môžem tou napadnutou dámou ako keby bezcestne zjať krytú figuru. Tak beriem mu strelca. Keď to poviem slovami, sa nič nezmenilo. Stále mám napadnutú dámu, stále mám napadnutú dámu aj super, ale mám o figuru navyše. Takže teraz, keď sa biely rozhodne mi vziať tú dámu, ja zoberiem jeho dámu. No a mám stále o figuru navyše. Takže by to malo byť to riešenie, navyše týmto ťahom hrozím znovu tým matom. Takže beriem tú ľahkú figuru. A beriem dámu. No, desperado. To som si dlho zle myslel, že je to akože zúfalý ťah, zúfalý šach, ale desperado to je situácia, keď obe strany majú kameň alebo kamene, ktoré visia. A ty zoberieš materiál s tou visiacou figurou. Takže v tomto prípade, v našom prípade, je to visiacou figurou dáma. Takže s visiacou figurou zoberiem materiál. A ten materiál beriem kvôli tomu, aby som nakoniec získal viacej materiálu po sérii tých výmen. Takže tu máme tú istú pozíciu slovne popísanú rovnako. Obe strany majú visiace figury. Bielému visí dáma, čiernemu visí dáma.
Na rade je však bielý a pravidlo Desperado hovorí, s tou vysiacou figurou si môžeš dovoliť zobrať ďalšiu figuru. Situácia sa nemení. Stále vysídávam mne, vysídám aj superovi, ale už mám materiál navyše. Mám navyše toho, v tomto prípade toho strelca. Takže keď sa nakoniec vymenia dámy, tak ten materiál mi zostane. Takže učím sa s vami tagom Desperado, ktorý nie je, ako som si pôvodne myslel, zúfalý ťah, akože šach zo zúfalstva, už sa idem zdať, tak ešte niečo zoberiem, ale je to nádherný taktický motív. Motív, že môžete brať vysiacou figurou nejakú inú figuru, aj krytú figuru a priniesie vám to zisk materiálu. Majte sa.